Život po 40-tke. 40-tka na krku, hú, a ja mám dve deti. Je plný prekvapení. Na narodeniny ťa beriem na Havaj. Prepáčte, madam, objednali ste si lekciu surfovania a tuším, že už meškáte. A môže byť vášnivejší... Koľko máš rokov? 27. Ako v najromantickejšej komédii. Treba vyplávať z pohodlia a naskočiť na vlnu, ktorá vám zmení život. 40-tka na krku. V piatok o 20:30 na Doma.